Skloníme sa k modlitbe. Drahý náš Pane Ježiši, tak Ti vyznávame, že tá najdôležitejšia vec, ktorú túžime prežiť v tomto chráme, je stretnúť sa s Tebou. A vieme, že sa to len dá vtedy, ak každý jeden skloníme svoje kolena. A vyznáme Ti, že Ty si Boh, Ty si náš pastier a Ty máš čo povedať do našich životov. A tak sa modlíme, Páne, nech sa tento zázrak aj dnes medzi nami udeje. Amen. Milí bratia a sestry, za základ dnešnej kázne nám poslúži text, ktorý máme napísaný u proroka Izaiáša v 61. kapitole 10. verši takto. Radovať sa budem v Hospodinovi, nech moja duša jasá v mojom Bohu. Lebo ma odel rúchom spásy a zahalil ma plášťom spravodlivosti. Amen. Toľko je slov z písma svätého. Budem sa radovať v Hospodinovi. Neviem, čo pri čítaní týchto textov počujete vy, ale ja počujem, že je to moje a tvoje rozhodnutie. Že je to moje rozhodnutie aj dnes, ja sa rozhodujem radovať sa v Hospodinovi. Niekedy sme plní, niekedy sme úplne prázdni. Čo nás v našom živote naplňa? Mám tu, vidíte čo, detičky, viete, čo to je? Čo to je? No zatiaľ ešte nie sú bublinky, ale je to bublifuk, áno. A čo sa s tým bublifukom robí? Áno, robíme bublinky, tak vyskúšam, či sa mi to podarí. Teraz nemám dých skoro, tak vyskúšam. Vyšli nám bublinky. A keď takéto bublinky vidíme, tak myslím, že je jasné, kam sa upierajú potom oči všetkých detí. A možno, že aj nás všetkých. Lebo keď pozeráme na takéto bublinky, tak vidíme, že je to niečo krásne, že chceme za tými bublinkami ísť, že sú takým nejakým magnetom pre nás, že nás to priťahuje. A tak keď sa začnú púšťať na hociakom mieste, či sú to malé bublinky, či sú to veľké bublinky, tak my ich akoby chceme chytiť, lebo je to niečo, čo nás láka. Ale keď tú bublinku chytíme, to asi vieme všetci, čo sa stane, keď takú bublinku chytíme, praskne. My si myslíme, že keď ju budem mať, tak to krásne bude mať vo svojej ruke, ale ono to praskne. Nevadí, ak to nie je posledná bublinka, ale my vieme, že keď to je posledná bublinka a zrazu už nie je žiadna ďalšia, tak asi každé jedno dieťatko potom odchádza také trošku smutné. A viete, čo ma dospeláci pri tom napadlo? Že aj náš život je niekedy také naháňanie sa za bublinkami. Sama, potrebujem niekoho, potrebujem tú bublinku, keď budem mať niekoho. Toto je tá bublinka, za ktorou chcem ísť a tak hľadám nejakého partnera, s ktorým by som žila, s ktorým by som žil. A potom, keď nájdem toho partnera, tak všetci majú deti, len my nemáme deti a tak ďalšia bublinka a hľadám a naháňam, že ktorú by som mala, a to je, aby som mohla mať deti. A keď máme deti, tak si potom hovorím, to nie je možné, veď to sa nedá tak fungovať, kedy sa konečne vyspím. A tak ďalšia bublinka, kedy budem mať taký už pokojnejší život, kedy sa to vráti do takých ľahších kolají. Kedy sa aj my vyberieme na dovolenku, oni chodia na dovolenky, kedy si my kúpime väčší byt, oni už majú väčší byt, kedy si kúpime dom, možno budeme mať taký úplne vlastný priestor a tých bubliniek nám pribúda a pribúda a pribúda. Keď budem mať vyšší plat, to bude tá bublinka, vtedy budem spokojný a šťastný. Keď si ma viac všimnú, vtedy budem spokojný a šťastný. Keď mi dajú nejakú dôležitú úlohu, vtedy budem spokojný a šťastný. A viete čo, ono to sú všetko veci Božieho požehnania. Naozaj nie je na tom nič zlé. Ale poviem vám jedno tajomstvo.
Žiadna bublinka, ktorú pred sebou máme, ktorá nás priťahuje, za ktorou chceme ísť, nám neprinesie plnosť a neprinesie nám pokoj. Žiadna. Dnes je deň matiek. A preto sa chcem prihovoriť špeciálne k mamičkám. Nejaká nová bublinka maminky, ktorou sme očarení, keď toto dosiahnem, keď konečne v mojej rodine, alebo keď konečne môj manžel, alebo keď konečne moje deti, tá nová bublinka, ktorú máme vo svojom živote, ťa neurobí šťastnou a spokojnou maminou. To najdôležitejšie nie je to, čo si myslia druhí ľudia. To najdôležitejšie nie je dokonca ani to, čo si myslíš o sebe ty sama. Nakoľko si veríš alebo neveríš. Ale to najdôležitejšie v tvojom živote je, čo si o tebe myslí tvoj tvorca. Čo si o tebe myslí tvoj Boh. Lebo druhí ľudia ťa môžu často doraziť. Alebo budú mať prehnané očakávania od teba. Ty sama môžeš mať pred sebou veľa bublín a stále za niečím ďalším utekať. A povedať si, toto bude riešenie. Bežíš za tým a ono ťa to postupne len zničí, lebo to praskne a neostane nič. A viete, čo pozná naše vnútro? Naše vnútro pozná dva pocity. Pozná buď pocit menej cennosti, ja to nedám, ja to nezvládnem, ja si na to netrúfam. Alebo pozná pýchu. Ja to dám. A nebudem pozerať na ostatných, ale ja to dám. Ale Biblia má iné kategórie. A Biblia je tá, ktorá hovorí o sebahodnote a o pokore. Nie o pýche, nie o menejcennosti. Čiže keď začíname hľadať Pána Boha, tak sa vlastne s ním začíname rozprávať. Možno aj dnes, na Deň mamín, môže byť taký začiatok, keď si povieme, my chceme začať hľadať Pána Boha. Chceme sa s ním začať rozprávať. A on nám na začiatku ukazuje, alkohol naozaj nie je dobrá vec v rodine. Možno, že to nie je také, nie si alkoholik, alkoholička, ale nie je to dobré v našej rodine. Napríklad poznám otecka, ktorý povedal, že ja som bol taký vystresovaný a mal som taký tlak, že každý večer som si dal niečo tvrdé a ono to tak naozaj uvoľnilo. Len po určitej dobe som si uvedomil, že už to vyhľadávam večer. Nebol alkoholik, len už nevedel ten večer sa upokojiť bez toho alkoholu. A tak keď sa rozprávame s týmto Bohom a kráčame za ním a chceme mať niečo iné vo svojom živote, nie je naháňanie tých bubliniek, tak potom vlastne sú medzi nami oteckovia, ktorí povedia, že s alkoholom robím koniec. Alebo možno, že kráčame tak za Pánom Bohom a rozprávame sa a tak večer sa rozprávam s Pánom Bohom, že aký bol dnešný deň a zrazu mám taký nepokoj vo svojom vnútri, že ja som nemala povedať o tej mojej kolegyni, alebo o tej mojej susedke, alebo proste nemala som povedať nejaký výrok, že to nebolo správne. A potom prichádzame k Pánu Bohu a hovoríme mu, Páne, prosím, tým nám odpusti a očisti nás a chceme na takom naozaj niečom pevnom stavať a nechceme sa držať tých bubliniek. A tak postupne začínam rásť v tom, že už nie som v stave, som na nič nedokážem, a nie som ani v stave, ja som ten, ktorý dokáže všetko, ale som blízko Pána Boha. A on ma učí, že naozaj som človek, ktorý je tak stratený, že za mňa Pán Ježiš musel zomrieť. Ukazuje ti mamina, ale aj tatino a všetci ostatní, ktorí ste tu že si tak stratený, že Pán Ježiš za teba musel zomrieť. Ale zároveň ti ukazuje, že si tak milovaná, že si tak milovaný, že si tak dôležitý v jeho očiach, že on za teba chcel zomrieť. A toto naplňa. Toto nie je bublinka. To je, ako sme v dnešnom texte, ako to máme, že to je rúcho spásy a plášť spravodlivosti. Že ja som oblečená do niečoho, čo ma chráni. Pán Boh je ten, ktorý ma chráni, ktorý sa o mňa stará.
aby som si neublížila, aby som si neoblúžila v rôznych situáciách môjho života. A že mám plášť spravodlivosti, čiže sa obliekam do niečoho, že Pane, ja viem, že bez Teba som človek, ktorý tápe v mnohých veciach a nemá pokoj a nemá kľud a nevie riešiť veci, ale ďakujem, že Ty si ten, ktorý mi dávaš svoju spravodlivosť a ukazuješ mi, že Ty chceš kráčať so mnou. Dávaš mi hodnotu, dávaš mi lásku. A ja nechcem utekať za bublinkami, ktoré mi to dajú, ale chcem rásť v Tebe. Nie menej cennosť, ale pokora. Pane, skúmaj aj moje motívy. Možno veľakrát sa niečo zdá ostatným ľuďom, wow, čo tento človek druhé robí, čo dokáže, ale možno naše motívy sú veľakrát úplne zlé, úplne čierne a my do toho nevidíme, ani druhý do toho nevidia, ale Pán Boh to vidí. Skúmaj ma a pomáhaj mi. Dávaj mi to svoje rúcho aj dnes. Ukazuj mi, že si Boh, ktorý zomieral za mňa, aby ma očistil naozaj od všetkého, aby to špinavé nemalo vo mne miesto. Som taká rada, že si blízko, že neopúšťaš. To nie je bublinka. To je niečo pevné v mojom živote. A viete, čo môžeme robiť, keď sme naozaj naplnení? Ja tu mám jednu kanvičku, druhú kanvičku a ešte aj teraz takú modernú na balkóny. Čo by to pomohlo, keby sme si to tak akože, viete, ako deti, tak sa zahráme, že deti, poďte sa hrať, že akože ideme prelievať. Čo nám to pomôže? Sme také krhličky, ktoré sú samé o sebe prázdne. A tak veľmi potrebujú, aby Pán Boh bol ten, ktorý prichádza. Veľakrát je naša realita, že poviem, ja sa dnes ráno budím a bolí ma chrbát a bolí ma hrdlo a toľko vecí a musíme stihnúť na 9:30 do kostola a s deťurencami a či to všetko dáme. S tým sa budím, som prázdna. Ale ten veršik hovorí, že ja sa rozhodujem. Ja sa rozhodujem radovať v Hospodinu. Ja prichádzam hneď ráno k nemu a prosím ho, Pane, Ty príď a naplň ma tým Tvojim. Aby som to, čo od Teba príjmem, aby som mohla dávať ďalej. A niekedy možno poznáte kresťanov, ktorí sa naplnia tak sami, ale druhému nedajú nikdy nič. A sú takí naplnení, no dobre, tak dá sa takto žiť, že som naplnený, mám toho dosť ale druhí odo mňa nedostanú nikdy nejaké potešenie, lásku, prijatie, pochopenie. Ale Pán Boh nás volá k tomu, aby sme boli ľudia, ktorí sa necháme naplniť ním, nie bublinkami, ale ním, a ktorí potom to jeho rozdávame ďalej do svojich životov. A tak práve preto, čo je moja a tvoja úloha, plniť seba a plniť ostatných. Včera som zažila vlastne takú udalosť, mala som narodeniny, a sedela som vonku a bola som taká zahlbená do svojich myšlienok, do takých čiernych myšlienok a som tam sedela, toto nie je a toto nie je a toto nie je a toto nie je, ako bude vyzerať nedeľa, keď toľko veľa vecí nie je. Zrazu prišla dcérka a silno ma objala. Ona trošku priniesla tej svojej lásky a ma objala. Potom prišiel môj ten najmenší synček a dal mi veľkú pusu. A tak tiež prišiel a on mi nalial tiež lásku. A potom prišiel môj manželík a moji starší synovia a povedali mi veľmi vzácne slova. A potom sme mali spoločný obed a všetci sa za mňa modlili a neboli to nejaké dlhé modlitby, ani my nie sme ešte majstri modlitev, ale postupne sa to učíme. Ale boli to veľmi vzácne slova a prijala som od nich veľké požehnanie. A tak, milí rodičia, to, čo pre nás mám takú výzvu, že nedajme si vziať to požehnanie. Nezabúdajme na to, že my sa máme navzájom sa tak plniť, keď jeden je prázdny, keď nevládze, keď nevie, tak ja, manželka, som tam, aby som priniesla sílu, aby som priniesla povzbudenie, aby som priniesla radosť. Keď je ten druhý zase prázdny, alebo ja som prázdna, tak príde on a to isté dá mne. Plňme sa navzájom tým, čo on nám dáva. Lebo je to tak dobre. Božie slovo hovorí, Božie slovo začína tým, že vlastne sú dvaja spolu.
že sú muž a žena spolu a Pán Boh hovorí, ja mám nejaký plán a cez týchto dvoch ja chcem urobiť niečo skvelé na tejto zemi. A tak čo potom postupne učí, že aké sú tie princípy? No mužovia, milujte si svoje ženy. A tak mám dnes otázku na všetkých mužov. Že kedy ste naposledy povedali svojim manželkám, že ich milujete? Ako ste im ukázali, že ich milujete? Čo ste urobili preto, aby vedeli, že ich milujete? A potom je aj druhá stránka, aj keď som žena, tak nechcem byť zainteresovaná. Potom hovorí ďalej Biblia, že ženy, ctite si svojich manželov, rešpektujte svojich manželov. A tak je moja otázka, že kedy sme naposledy si všimli, čo manželia pre nás robia. A povedali sme, strašne si vážim, že si to urobil. Kedy sme ich pochválili za niečo. Možno neboli doma, ako sme chceli, ale možno urobili niečo iné. Kedy sme to zobrali do úvahy a jednoducho sme ich tiež tak naplnili, pozdvihli. Keď budeme podľa týchto princípov fungovať, tak v tom najvnútornejšom bude niečo veľmi vzácne. Budeme plniť seba, budeme plnení Pánom Bohom a budeme plniť ľudí okolo nás. A tak to je tá moje také druhé prianie, že najprv, aby sme boli tí, ktorí sami robíme rozhodnutie, lebo nikto to za nás nemôže urobiť. Ja sa rozhodujem aj dnes radovať sa v Hospodinu a ja chcem byť Tebou, Pane Bože, naplnená žiadnymi okolnostiami. A tá druhá vec, ja chcem byť človek, ktorý bude plniť tých mojich najbližších v prvom rade, domácich viery v druhom rade a všetkých naokolo v treťom rade. A tak nech sme tí, ktorí v tomto kráčame, ktorí sa necháme jednoducho ním naplniť, lebo tá voda prichádza sama. Ten dážď prichádza sám, my na to nemusíme nič urobiť. A Pán Boh vraví a nás tak povzbudzuje, že vieš čo, ten dážď prichádza na dobrých aj zlých. Keď si myslíš, že si to niekto nezaslúži, alebo keď si myslíš, že si to ty sám nezaslúžiš, tak uver tomu, že Boh je ten, ktorý prichádza, aby ti ukázal, že si milovaný, milovaná, že si obľúbený, obľúbená a že má s tebou plán. A tak ja teraz na záver chcem poprosiť všetky mamičky, ktoré tu dnes sú, aby sa postavili. Môžete? Nič vám nebudeme robiť, nebojte sa. Tak tu milí bratia a sestry, máme maminy. Máme maminy medzi nami. A možno, že sa vám to málokrát dostáva, tak ja by som bola radšej, keby to bol nejaký chlap, ale všetci tí chlapi sú teraz preč. Tak ja vám chcem povedať, že si veľmi vážime všetky tie obete, ktoré od tej chvíle, keď ste čakali tie malé darčeky vo vašich životoch, že ste boli tie, ktoré povedali áno a išli do toho. Že si veľmi vážime to, že ste dali toľko trpezlivosti, toľko lásky a že ste stáli pri tých vašich maličkých deťoch a že ste tam boli, keď rástli. Vidím to aj staršie maminky, čiže už ste dali aj pubertu, dali ste prvú svadbu, alebo svadbu, dali ste veci, ktoré prechádzali prvé zamestnania. A Pán Boh je ten, ktorý sa z toho teší, ktorý pozerá na nás a nám tak drží palce a sa teší z toho, čo ste urobili. A tak my sa teraz chceme za vás modliť. Tak môžeme všetci sa skloniť k modlitbe, kľudne ostaňte stáť a my sa za vás chceme modliť. Tak, drahý Pane Ježiši, my ďakujeme za všetky tieto maminy, ktoré máme v našom strede. Len Ty si Boh, ktorý vidíš, cez čo musela každá jedna prechádzať. Aj v dnešnom slove sme čítali, že jedna bola opustená, utekala preč, cítila sa zle. Potom sme čítali o tej, ktorá prišla a chcela Ti prejaviť úctu a druhí ľudia ju okrikli. A možno každá jedna mamina má taký svoj príbeh. Ale ďakujeme Ti za to, že môžeme vyznávať, že Ty si Boh, ktorý to vidíš. Ty si Boh, ktorý má plán s každou jednou maminou. Aj keby dnes to bola taká krhlička, ktorá je prázdna, tak Ty si ten, ktorý aj dnes chce naliať tú svoju lásku a povedať si, milovaná, ja o Tebe viem a chcem ťa viesť. A tak ťa prosíme, aby si ich naplňal, aby si im dával taký pokoj do srdca, aby ich manželia a deťurence boli ľudia, ktorí im naspäť vracajú tú lásku,
aby sa tak vzájomná úcta aj cez naše vlastné rodiny šírila. A tak ti ich odovzdávame do tvojich rúk a prosíme o tvoje požehnanie nad nimi. Amen.